Nemôžem uveriť tomu, že krčmu zavreli. No ale zas môžeš byť hrdý na to, že si rozdielový host? No. Rozdielový host? No tak tých tvojich 30 borovičiek týždenne za 120 eur, tak očividne dostávali krčmu do kladných čísel, no a bez teba to krachlo. No tak keď je rozdielový hráč, no tak ty si rozdielový host? Nie? Aha. Rozdielový host. No, sme chlapi, nie? Chlástaj. Ale nie z pohára. Ako chlapi. Slaše. Zahráme sa na pirátov. To je ako... Tak keď bola burka na mori, tak piráti vždy hrali o to, kto sa prvý pokrcia. A potom sa mu všetci smiali. No, a toto je taká suchozemská verzia. Klasné.